Musím vám niečo osloviť, niečo veľmi smutné. Nikto nedal like a odber. A viete čo? Kašľ na vás. Idem sa zabiť. Končím to s YouTubeom, nikto nedal like a odber. Dobre, ja končím. Dobre, kašľ na vás. Dobre, končím. Ja končím, nikto nedal like ani odber. No. Neviem, som sa sradu. A vítam vás u nového videa. To, čo som práve urobil, bolo jenom intro a vítam vás u nového videa, to som už povedal, ale aj u nového dielu zo našej hry, kde si máme kosti. No, ale no, minulý diel sa vám docela páčilo, lebo 2 lajky a 15 zaujímavky, teraz neviem koľko. A ako veľmi dobre, ako ďakujem. No, a minule sme skončili na tomto mieste. No som trošku farmil, máme 191 000, som trošku nafarmil peniažky. No, a za tie peniaze už sme si mohli niečo kúpiť, ne? Tak ideme na niečo, na čo si niečo kúpime. To je 200 000, aha. Okej. Dobre, hej. No, dobre, tak musíme zarobiť ešte 9 000, tak ideme skákať. A si zlomiť všetky kosti. Jau, to musím bojať. Predstavte si, že by ste vlastne takto badali zo stupu a zo takých skaly a takto okamene. To by ste boli mŕtvi hneď prvú sekundu, to vám hovorím. To hovorím, veď by ste mŕtvi. 300 000! Tak, tým pádom môžem si kúpiť novú lokáciu. Tak. Tak, fajn. No a sme tu. Toto je už výška. Toto je už výška. Ja sa trošku bojím. Joj. Au. Oh. Jau. To si bojeť. Tu je ten kameň. Jo, zlomila si všetky kosti krtele. Jo. Zlomila si všetky kosti. Sakra, som netrafil. Au. Jau. Tak to bolo. Ďalšie 16 000, čo? Sme dali viac. 30, samozrejme. Jo, 30. To je sa to buglo, nebo... Neviem prečo, ale ono sa mi to buglo. Trošku sa to buglo. Mamac! Trošku sa to buglo. Tak a čo teraz? Kde som si mohol zlomiť tie kosti, WTF? No, to už bude fungovať. Tá sa zblázním. Ale to nefunguje. Haló? Prečo to nefunguje? Haló? Prečo to funguje? Ja. Tak dám toto. What the fuck? Tak pôjdeme na svetú menu. Čo je toto? Aha, nejaké... OK. Shop. Nejaké upgradey. Nejaký balón. OK, to sa kúpime. No a ideme naspäť. Ja som posielal Hausa a on tam mal ten balón a mu to veľmi pomohlo. Funguje? Funguje ten balón, nebo áno, nebo ne? On sa to buglo. Haló? On sa to buglo.
Ona to funguje. Ja sa zabijem sám. Ne. Čo je? Má nápad. Skúsim sa rývnuť. A naspäť napojiť. Dúfam, že to bude fungovať. Ale toto je mega divné ako. Play. To už to funguje. Aha, takže takto to funguje. Aha. Dohaj sa... To bolo nepríjemné. Jau. Údaj na stromu. To bolo... Ja si za neho. Chudák moja postavička. Ja ju týram. Au. Ale 13 000. To je dobré. A vyskúšam niečo. Ja sa postavím tu a ešte použijem balón. Tak. A použijem balón. Tak to len pomohlo. Au. Do hlavy. Poď. OK. OK, no tak. Práve som sa asi zabil. Jau. No, super. No 20 000? Čo? Dobre, a jak ten balón dám preč a pôjdem normálne, pôjdem sa takto držať svojej častej steny, tak možno to niečo urobí. Kameň bude tu, je. Tam choď. Lutujem. Mal nedá nič, asi pretože je to trvalý balón. Nemáme na toho žiadny upgrade. To si preto, áno, preto vody. 27 000, OK. To je slušné. Poď. Dobre, a budeme sa držať stále u steny, ale to za to nič aj zlomí. To boli. Verte, ne? To boli. Yes. Tylko mňa to neboli, ale tú postavičku áno. Wow, to bolo to fajn. 15 000, dobre. Jo a musím vám niečo povedať, niečo oznámiť. Mám druhý kanál, druhý účet a ten kanál sa volá Lloyd. Verte mne, ale vlastne je to môj prvý kanál, toto je môj druhý kanál a mňa vlastne prekvapilo, že na jednom videu je 1200 lajkov, 5 komentárov, 5 alebo 6 komentárov, teraz neviem. Ešte sa nedá 1000 zahnutíkov, veľmi vám ďakujem za to, že ste tak veľa zahľadnutí dali, ako pre mňa je to veľmi veľký úspech. No, ale naspäť k hre. Alebo skôr k lávanie kosťoch. Jo, au.
Jau, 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 jau. A musím ešte niečo povedať. Na 100% v podstate Marka, to, to je môj kamarát a má dosť málo odberateľov, tak chcem, aby ste mu dali odber. Máte 16 ľudí. Nemá ani 60, má 56 odberateľov, tak mu proste dajte odber a veľmi mu pomôžete v tom. Na 100%, na 100% odhľadnete na YouTube. Ak ho niekto pozná, tak ak ho niekto pozná, ale nemá u neho odber, tak mu dajte odber. Veľmi sa poteší. Už máme 100 000. Nemalo nefunguje. Pomoc! Jau. Bum. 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 14 000, dobre. Ale počkať. Môžeme si vylepšiť balón? Dobre. To je vrtúra? What the fuck? Dobre, tak môžeme to okýnuť. Super. A tu niečo. Tak to všetko vylepšíme. Ne, aspoň jedenkrát. Všetko. Dobre, neviem, na čo to je, ale dobre. Náš balón zmenil farbu, OK. OK. Je lepší, to ide podľať. Takže sme sa usteli, aby sme si zobrali čo najviac kostí. Jau, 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 jau. Oh, jau, jau. Oh. OK. 76 is OK. Nie, nebugło sa to zase. Nie. No, a máme 100 000. No, tak toto je ďalšie kurce, tak dajte like a odber. Aj Markovi dajte odber. A zatiaľ ahoj!